Okrem zdravotníckych profesí sú momentálne mimoriadne vyťažení aj kuriéri. Drvivá väčšina obchodov je zatvorená, nakupovať z pohodlia domova ešte nikdy nebolo tak užitočné a príjemné ako teraz. Ak čakáte na svoj respirátor, náhradný diel, krmivo pre zvieratá či nový televízor, privezie vám ho až k dverám niekto s rúškom na tvári a usmiatými očami. Premávka na cestách totiž vyzerá tak, ako pred približne 50 rokmi v nedeľu nad ránom. Cesty momentálne prázdne, chvála Bohu, takže na cestách to odsýpa. Väčšina kuriérskych firiem, a máme ich na Slovensku požehnanie, aj naďalej akceptuje hotovostnú platbu pri prevzatí tovaru tzv. Dobierku a všetky typy bezhotovostných platieb. Niektoré doručujú aj v sobotu. No, v podstate áno. V sobotu ešte robíme, nedeľu, chvála Bohu, aspoň jeden deň voľno, ale náš robíme non-stop. Online nákupy vo svete prudko stúpajú, aj keď ešte nie sú k dispozícii spracované dáta, už ich priebežný zber naznačuje, že internetové nakupovanie zasadí kamenným obchodom v najbližších mesiacoch smrteľný úder. Čakajú nás viaceré zmeny v nakupovacích návykoch. Reklamné agentúry môžu svoje rokmi trpezlivo vypiplané schémy, analýzy a tabuľky zahodiť a začať odznova. Niektoré odvetvia sa z polročného výpadku tržieb nemusia spamätať, jedno je však isté, tovar sa nejako musí dostať k zákazníkovi a bolo by fajn, keby zákazník nevrčal a nenadával. Tak, väčšinou v pohode, ale čo som počul od dispečerok, tak už človek si prejde všetkým, takže aj ponadávajú, aj nie. Však ako na jednu stranu tomu rozumiem, že čakajú tie balíky, ale zase musia asi aj oni troška pochopiť, že keď tam je, ja neviem, 300 balíkov, tak to asi nebudú mať na druhý deň. A každý deň, keď to príde, takže to nie je šanca rozniesť. Balíkov bude pribúdať, dobrý logistik a dispečer bude na nezaplatenie. Nuž, žijeme v zaujímavej dobe.